Zdraví vás Curara. Toto je môj druhý pokus o anime recenziu. Tentokrát som si vybrala Nobunaga Concerto, ktoré začalo vychádzať cez letnú sezónu tohto roku. A väčšinou z vás buď bolo ignorované, alebo ste ho jednoducho prehliadli. A tak robím túto recenziu, aby som vás s ním trošku oboznámila a vy ste na ne pozreli. Má iba 10 dielov, takže časy na to nájde hádam každý. Ako už názov napovedá, týka sa Ody Nobunagi, ktorý bol vlastne významnou postavou obdobia Sengoku a aspoň väčšina z vás o ňom určite počula. Históriu na to, aby ste mohli pozerať toto anime, nemusíte vedieť, pretože je toto spracované úplne jednoducho a pochopiteľne. A tak sa na to môže pozrieť fakt každý. Je to vlastne trošku skombinované, tá historická téma s cestovaním v čase, ale toto cestovanie v čase je iba jednosmerné a v podstate úplne náhodné. V podstate to začína tým, ako jeden vysokoškolák, ktorý je až trošku tupý, alebo skôr prostoduchý, sa prechádza po plote, zrazu sa mu pošmykne noha a on začne padať. Dopadne do 16. storočia pred Odu Nobunagu, ktorý práve cvála na koni, a tým pádom sa títo dvaja ľudia stretnú. Ten Oda Nobunaga je to vlastne vykreslený ako taký slaboch, ktorý nechce zastávať svoju funkciu a chce od toho utiecť. Tým, že padol pred neho Saburo, čo je tento vysokoškolák, tak zistili, že sa na seba strašne podobajú. Tak sa vlastne Nobunaga rozhodol, že vlastne on mu podal meč svoj a povedal mu, že odteraz budeš mojim náhradníkom. No tak sa Saburo čisto nedobrovoľne stane Odou Nobunagou a so svojou povahou, prostoduchou a svojim konaním, ktoré je totálne impulzívne, začne tvoriť dejiny, čo je veľmi komické. A na celej tejto postave sa budete veľmi baviť. No, takže to by bol začiatok. V podstate oni sa tých historických udalostí snažia pridržať v konečnom dôsledku celkom dosť, ale vlastne ako k ním prídu, je čisto na nich. A to chcem povedať týmto, že v podstate vytvárajú nejaké také dohady, alebo tým, že tam začlenili tú hlavnú postavu, ktorá prišla z budúcnosti a vlastne začala tvoriť dejiny, ktoré už pozná vlastne, tak trošku to zasiahlo do toho a snažili sa to spraviť tým spôsobom, že síce k tým udalostiam príde, ale trošku iným spôsobom, a to čisto išlo na to cez dohady a čo keby. No, čo sa týka hudby napríklad, tým začnem, tá hudba je taká priemerná, opening to dokonca ani nemá, má to iba ending, ktorý ale je veľmi dobrý. Čím sa toto anime možno vyznačuje, alebo by sa dalo povedať, že je niečím zvláštne, tak je určite animácia a kresba. Začnem najprv kresbou. Kresba ani animácia oku moc nelahodia, ale svojím spôsobom sa k tomuto anime až neskutočne hodí. No, tá kresba, oni, aspoň ja si myslím, že sa inšpirovali trošku japonskými stredovekými obrazmi, a takže tie postavy vlastne trošku prispôsobili na ten štýl. A keďže je toto fakt, že je historická téma, tak sa to k tomu aj neskutočne hodí. Čo sa týka animácie, tak som s ňou bola najprv zdesená. Proste v prvom dieli som sa iba s otvorenou hubou na to pozerala, čo to sakra je, to nemyslia vážne. Ale tak nejak som postupne si na to zvykla a v tej druhej epizóde, ak vás to ináč v druhej epizóde vôbec nechytí, tak to už ani nepozerajte ďalej, pretože to tak je, no.
Ja osobne som aspoň v tej druhej epizóde zistila, že sa tá animácia k tomu neskutočne hodí a svojím spôsobom, že je takáto nie úplne klasická, tak možno aj trošku vyniká, aj keď by ste na prvý dojem povedali, že je to fakt zlé a že nič horšie nemôže byť. Ja som s týmto si dosť spokojná, aj s kresbou, aj s animáciou. Hlavná postava vás určite zabaví, Saburo, proste ten je vtipálek strašný a svojím konaním impulzívnym a svojou povahou, tou až tuposťou a jednoduchosťou toho človeka proste rozosmeje. Vtipné sú napríklad aj scény, kde on vlastne sa snaží s tými poddanými trošku komunikovať. Napríklad keď používa anglické slovička, oni nevedia, čo to znamená, a tak napríklad niektorého gesta aj s týmito slovičkami napodobňujú a idú z toho také vtipné scénky. No, síce je to taká téma nie moc originálna a ten dej je trošku nalinkovaný tým, že ten, kto pozná históriu, tak asi vie, ako to pôjde ďalej, ale myslím si, že aj pre tých, čo trošku históriu poznajú, tak to bude určite zaujímavé. Toto cestovanie s časom sme v podstate mohli vidieť vlastne aj z Oda Nobunaga, a cestovanie v časom sme mohli vidieť aj v anime Oda Nobunaga no Yabou, lenže v Nobunaga Concerto je to spravené trošku lepšie, trošku dosť lepšie, nemáte tam žiadne ženské v hlavných úlohách, ako to bolo v Oda Nobunaga no Yabou. Je to tu spravené trošku vážnejšie, až samozrejme na tie postavy, ktoré nie vždy oplývajú svojou múdrosťou. Takže tu vzniká aj priestor pre komickosť. Čo ešte povedať? Tým, že sa to vlastne u nás ešte nepreložilo, myslím, že to začal prekladať niekto od Hakuho no Senshi, ale nie som si istá. Ale pýtala som sa vlastne o anime Czech, teraz sa volajú ale Hanabi, a myslím, že to mala v pláne prekladať Kroana, lenže až nejak v roku 2015. Neviem, či to je ešte aktuálne, to sa musíte spýtať ich. Každopádne teraz je jediná možnosť si to pozrieť po anglicky, teda s anglickými titulkami. Jediná preložená časť je prvá. No, takže tak. Celkové hodnotenie odo mňa bolo 8 z 10, čo je celkom dobré hodnotenie. Hádam som povedala všetko. Ak som niečo zabudla, tak prepáčte, ale teraz nemám nejaký čas. Som rada, že som natočila vôbec toto. Dúfam, že sa vám to aspoň trošičku priblížila a dúfam, že sa na to aj pozriete. Tak ja sa lúčim. Čaute.